Avengers Infinity War prevalcovali kina po celom svete. Marvelovská tímovka sa stala najväčším superhrdinským filmom v histórii. Fanúšikovia po celom svete teoretizujú, ako táto sága vyvrcholí v budúcoročnom pokračovaní. Ktoré sú tie najobľúbenejšie a najviac pravdepodobné teórie? Na to vám odpovieme práve teraz. Ja som Lukáš a vítajte pri našom novom videu o aktualitách, správach a novinkách zo sveta filmu. Kliknite na odber, lajkujte a komentujte. Budeme rozoberať detaily najnovších Marveloviek a ich dopad na budúce filmy. Preto vás upozorňujem na masívne spoilery. Avengers Infinity War je vyvrcholením 10 rokov a 18 filmov inšpirovaných komiksovým svetom Marvelu. Po udalostiach Infinity War však zažilo Marvel Cinematic Universe zmeny Thanosových rozmerov. Šialený Titán zasadil MCU smrteľnú ranu. Po zozbieraní všetkých Infinity Stones a nešťastnom usknutí prstov prestala polovica vesmíru existovať. Prežila len hrstka našich superhrdinov. Z toho prevažná väčšina pôvodných účastníkov zájazdu filmu The Avengers z roku 2012. A práve prvá tímovka môže byť odpoveďou na otázku týkajúcu sa osudov našich hrdinov. Na fotkách, ktoré unikli z natáčania 4. zatiaľ nepomenovaného dielu The Avengers, vidíme obľúbené postavy na familiárnej scéne a v známych kostýmoch z pôvodného filmu. V módnych kúskoch z roku 2012 sa po placi presúvali Tony Stark, Captain America, Thor či Loki. Preskúma MCU cestovanie časom? Pri pozornejšom sledovaní si môžeme všimnúť tajomné zariadenie na rukách prítomných hrdinov. Ocitnú sa vďaka tejto technológii späť minulosti? Alebo sa im podarí získať späť kameň nekonečná kontrolujúci čas. Ten je osadený na síce badateľne poškodenej, ale stále mocnej rukavici samotného Thanosa. A čo robí v boji o New York Ant-Man? Aj napriek jeho zmenšovaciemu talentu by sme si hrdinu jeho unikátnej osobnosti všimli, nie? Práve Ant-Man momentálne dobíja aj so svojou novou parťačkou Wasp kiná po celom svete. V pokračovaní sa detailnejšie rozoberá koncept Quantum Realm, ktorý bol okrajovo načrtnutý aj v pôvodnej solovke o najmenšom hrdinovi. Quantum Realm je podľa slov Henka Pima sférou mimo čas a priestor nášho sveta. Dvomi spôsobmi, ako sa dom dostať, je mágia a zmenšenie sa na subatomárnu úroveň elementárnych častíc. Druhú z možností využíva práve mravčí muž a ako už teraz vieme z potitulkovej scény Ant-Man a Wasp, Scott zostal uväznený v tomto neznámom svete potom, čo Thanosové lusknutie vymazalo z existencie klan Pimovcov. Ako sa z nej dostane, zostáva zatiaľ záhadou. Zachytí Scottov núdzový signál niektorý z geniálnejších členov The Avengers alebo pribehne na pomoc zatiaľ neznáma Captain Marvel. Quantum Realm odplýva časovými paradoxmi a tunelmi a taktiež neprebádanou energiou s neznámymi vlastnosťami, na základe ktorej môžu fungovať aj zariadenia na rukách Avengerov. Je možné, že práve vďaka ním zostávajú prepojení s Quantum Realm? Využijú vo svoj prospech časové anomálie a tak včasne zabránia Thanosovi zozbierať všetky kamene nekonečna? Za zmienku stojí aj ďalší z kameňov a tým je Soul Stone. Neznámou nám bola jeho lokalita pred udalosťami Infinity War a nemusí to byť jediné tajomstvo, ktoré spomínaný kamienok ukrýva. Komiksové predlohy hovoria o tzv. Soul World, svete duší. Práve v ňom môžu prežívať naše obľúbené postavy po vyparení sa z povrchu zemského. Soul World dokáže napodobniť realitu nášho sveta do posledného detailu. MCU by tak mohlo nadviazať na príbeh hrdinov uväznených v tejto dimenzii duší bez toho, aby si niekto všimol rozdiel. Scénu z tohto sveta sme mohli vidieť už aj v Infinity War. V nedávnom rozhovore to potvrdil aj mladší z dvojice režisérov Rusovcov. Po neslávnom lusknutí sa v ňom na moment ocitol Thanos z očí voči mladšej verzii svojej milovanej céry Gamory. Ďalšou postavou úzko prepojenou s dielom Avengers 4 by mala byť aj Captain Marvel. Práve ona bola na druhom konci intergalaktického pageru, ktorý v potitulkovej scéne Infinity War oprášil Nick Fury. Jej samostatný film vyjde na jar budúceho roku a titulnú rolu obsadí Oscarová Brie Larson. Dej sa bude odohrávať v štýlových 90. rokoch a okrem mladšieho Nicka Furyho privede naspäť postavy agenta Coulsona, Ronena a Korata z Guardians of the Galaxy. Film by sa mal sústrediť na vojnu medzi dvomi mimozemskými rasami, Kree a Skrulls. Skrulls sú bytosťami, ktoré sa dokážu zmeniť na kohokoľvek na svete. Čiže naši starí, dobrí známi sa môžu vydávať za niekoho, kým naozaj nie sú. Táto alternatíva by mohla zamiešať karty na úplne novej úrovni. Je možné, že práve Ant-Man a Captain Marvel odvrátia nešťastný osud našich hrdinov? Zastavia Thanosa ešte dávno pred neslávne známym lusknutím? Ich významnejším rolám vo štvrtom diele napovedá aj umiestnenie jednotlivých filmov medzi dvojicu úzko prepojených Avenger filmov. Ant-Man a Wasp a Captain Marvel sú jedinými solovkami,
ktoré Marvel Studios uvedie do kín medzi Infinity War a Avengers 4. Oficiálny dátum premiéry Avengers 4 je stanovený na 2. máj 2019. Svoj názor nám dajte vedieť do komentárov pod videom, lajkujte a odoberajte videá z nášho kanálu. Taktiež nezabudnite navštíviť filmkult.sk, kde nájdete množstvo zaujímavých informácií zo sveta filmu. Nezostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť a uvidíme sa na budúce. Čaute!